tú nedeľu, ktorá sa nazýva krestopoklonna, alebo nedeľu, kedy sa kláňame Svätému krížu, ktorý vlastne si pripomíname, preto je táto nedeľa krestopoklonna, lebo si pripomíname to, k čomu sa blížime, a to znamená k samotnému ukrižovaniu Spasiteľa, čím vyvrcholí ten jeho pozemský život, potom je teda smrť na kríži, zostúpenie do podsvetia a po 3 dňoch skriesenie z mŕtvych a ďalšie 40-dňové účinkovanie. Ale vrcholom tohto jeho pozemskej činnosti života je kríž, utrpenie na kríži, zostúpenie do pekiel a vzkriesenie z mŕtvych. Preto aj táto nedeľa v polovici Veľkého postu nám pripomína to, k čomu sa blížime. U proroka Izaiáša v 53. kapitole čítame o tom, že opovrhnutý a znetvorený bol Spasiteľ náš, preto lebo ľudia ho nazývajú, teda prorok Izaiáš ho nazýva synom utrpenia, mužom bolesti. A hovorí, prebodnutý bol pre naše hriechy a jeho rány nám priniesli uzdravenie. A hovorí, takisto je 22. žalm, alebo v Septuaginte, a v našom cirkevne-slovanskom texte 21. žalm hovorí o tom, ako si losovali o jeho odev, ako hádzali los vojaci o jeho odev, ako sa mu posmievali, keď visel na kríži, pokyvovali hlavami a hovorili, aby zostúpil, teda keď ho má Boh rád, ako sa mu teda národ vysmieval. Čiže toto sú prorocké texty Starého zákona, či už žalm kráľa Dávida, ten 22., alebo 53. kapitola proroka Izaiáša hovoria o utrpení Spasiteľa. Spasiteľ prišiel do tohto sveta preto, aby vykúpil ľudský rod a svojimi ranami vlastne tento ľud zobral na seba utrpenie celého ľudstva a vykúpil ľudský rod. Preto ho aj prorok Izaiáš nazýva mužom utrpenia, mužom bolesti, Ebed Jahve, teda tým, ktorý na seba zobral tieto ľudské neprávosti, hoci sám bol bez hriechu, ako hovorí aj apoštol Pavol, to sme, myslím, aj počuli v dnešnom apoštoli. A jeho smrť na kríži bola pre mnohých zo židovských vodcov potupou. Hovorili si, ako proste Mesiáš, ktorý tu má prísť vykúpiť ľudský rod, zomiera na kríži ako posledný zločinec. To sa im nepáčilo. Oni chceli Mesiáša, ktorý by porazil Rímanov, ktorý by porazil všetky armády tohto sveta a ustanovil mesiášske kráľovstvo na tejto zemi. Ale Spasiteľ hovoril ešte svojim apoštolom, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A keď apoštol Peter odtiaľ Malchusovi ucho v Getsemanskej záhrade, tak povedal mu, vlož meč na svoje miesto, lebo kto mečom bojuje, mečom zomiera. Keby som chcel, požiadal by som svojho otca, prišli by nebeské voje a žiadna armáda sveta, ani všetky armády sveta by neobstali ani na krátku chvíľu. Ale neprišiel som bojovať proti telu a krvi, ale proti podnebeským mocnostiam. Spása to je veľké tajomstvo, veľké mystérium. Ľudia to chceli vidieť v takej tej iba prvoplánovej rovine. To znamená, ako to vidíte vo filmoch, že fyzicky prichádza nejaký hrdina, ktorý zdolá ostatných svojou nadprirodzenou ľudskou silou, nikto pred ním neodolá a takéhoto považujú ľudia potom za Spasiteľa. Ale Kristus hovorí o inom víťazstve, hovorí o duchovnom víťazstve, nie o telesnom víťazstve, nie o tom, že teraz budeme najsilnejší, najkrajší, najmocnejší v celom svete, ale o tom, že budeme poznať pravého Hospodina. Preto, lebo ľudstvo bolo v tme pohanstva, ľudstvo nedokázalo z neho výjsť. No a ten nástroj, cez ktorý sa to uskutočnilo, bol práve Svätý kríž. Rímania ustanovili kríž na to, aby trestali zločincov, nerímanov, ktorí nemali rímske občanstvo, aby ich trestali tou najstrašnejšou smrťou. Niekoľko dní sa niekedy človek trápil na tom kríži, zmietal sa v bolestiach, kým ho duch neopustil. No ale v tomto prípade kríž nie je pre nás znakom smrti, ako je to pre niektorých sektárov, ktorí sa boja kríža, ako je to pre tých, ktorí kríž odmietajú, ale je pre nás znakom víťazstva. Takže pre tých, ktorí kríž odmietajú, či sú to Židia, či sú to moslimovia, či sú to jehovisti, či sú to rôzni iní, ktorí kríž odmietajú, pre nich je kríž proste znamením smrti a preto ho nechcú vidieť, nechcú sa mu kláňať, nebudú ho uctievať. Ale pre nás je nástrojom víťazstva, lebo cez práve prebodnutím na kríži krv, ktorá vyšla z boku Kristovho, obmyla hriechy, obmyla lebku Adamovu, ktorá je zobrazená na ikone pod krížom, a takto očistila ľudský rod od tohto Adamovho hriechu.
Navyše kríž je aj historická realita, preto lebo mnohí hovoria, že kríža nebolo, alebo že to je proste výmysel niektorých neskorších kresťanov, dokonca Voltaire, slávny osvietenec Voltaire, keď písal Kataríne II., tak jej písal mali dosť častú korešpondenciu medzi sebou, tak jej písal, ona ho pozývala, aby sa stal členom Ruskej akadémie vied, a on ju presvedčal o tom, že aby neúctievala Krista, že to bol taký malý Žid, z ktorého v 4. storočí urobili Bohom. To znamená, že na Nicejskom koncile, na prvom všeobecnom sneme z neho urobili Boha. On neveril Spasiteľa. Jeho sestra, francúzska, bola veľmi veriaca a svojho brata nechcela ani kvôli tomu prakticky vidieť a on zomieral v strašných bolestiach, telo mu smrdelo, podobne ako Zigmundovi Freudovi, a v takýchto bolestiach odišiel z tohto sveta. Preto, lebo neuveril v to, čo je sila kríža. Ale nie každý samozrejme takto zomiera. Ale kríž je historická realita. Čítame o tom, ako po Konštantinovom víťazstve nad všetkými nepriateľmi a ako zvolal všeobecný snem, tak poslal svoju matku krátko na to do Svätej Zeme, do Izraela, tedajšej Palestíny, aby hľadala Kristov kríž. A nemohli nájsť kríž, preto lebo mesto bolo zbúrané, znovu vybudované, premiestnené. Kedysi miesto Golgota alebo Kalvária, to lebečné miesto sa nachádzalo za bránami mesta, za múrmi mesta. Ale teraz, po tom, čo mesto bolo zbúrané, znovu vybudované, sa ocitlo prakticky v jeho centre. Vznikli tam nové budovy a na mieste, kde bol Kristus ukrižovaný, stáli pohanské chrámy a na mieste, kde bol pochovaný, stál, a kde boli teda aj odložené kríže, stál pohanský chrám zasvetený bohyni Venere alebo Afrodite. Takže nemohli ho nájsť, tedy Helena márne sa pokúšala dopytovať, kde by ten kríž alebo to miesto, kde by to mohlo byť, nikto jej to nevedel povedať a že kto si poradil, že je tu jedna stará židovská rodina, ktorá zachováva túto tradíciu a že muž z tejto rodiny, tiež už starý človek, to bol, ktorý sa volal Júda, že ten vie, kde to miesto je. No a tak ona si ho dala priviesť, ale on nechcel povedať, kde sa miesto nachádza a tak ho začali vojaci biť, začali sa mu vyhrážať, mučiť možno aj, aby povedal, kde to miesto je a tak on nakoniec vystrašený a zbitý povedal, že miesto sa nachádza pod chrámom Venery, ktorý dal kedysi vybudovať cisár Hadrián. Tak toto miesto išli, zbúrali ho, začali kopať a skutočne vykopali 3 kríže. Len tabuľka ležala bokom, tabuľka, na ktorej bolo napísané Isus Nazorejský cár judejský, Isus Nazarecký kráľ židovský, ako to máme latinský Indri napríklad, alebo podobne. Takže tú tabuľku našli bokom a nevedeli, ktorý je teda pravý Kristov kríž. A tak, keď zobrali tieto kríže a mali ich vonku na povrchu, tak okolo prechádzal nejaký smutočný sprievod, ktorý niesol mŕtve dievča. Zastavili tento sprievod a priložili to dievča raz na jeden kríž, nič sa nestalo, potom na druhý, nič sa nestalo. A keď na Kristov, tak duša sa jej vrátila a ona ožila. Pochopili, že toto je Kristov kríž, pri ňom sa začali diať mnohé uzdravenia a tak vniesli tento kríž do Jeruzalema. Helena dala tam vybudovať chrám Vzkriesenia, jeho posvetenia sa už nedočkala, ale v tomto chráme potom patriarcha, alebo vtedajší biskup, ešte to nebol priamo patriarcha Jeruzalema, Makarios, pozdvihol tento kríž. Toto si pripomíname počas sviatku pozdvihnutia kríža. Neskôr v 7. storočí, v roku 614, dobili Jeruzalém Peržania, pobili tam od 62 do 90 tisíc ľudí, prevažne kresťanov, a opäť kríž odniesli do Ktesifontu v Perzii, tam ho mali chránený až na svojom posvätnom mieste, pri Kaukazských horách ešte vyššie ho potom zaniesli, kde mali tzv. Večný oheň. Až po 14 rokoch vrátil cisár Herakleos naspäť kríž do Jeruzaléma a keď už dobíjali, keď už hrozilo teda dobitie Jeruzalému moslimskými vojskami, tak preniesli tento kríž do Konštantinopolu a tam bol ďalej chránený. Takáto je veľmi stručná história toho. Ale sú aj prorocké veci, sú aj príbehy, ktoré hovoria o kríži, hovoria o tom, z akého dreva bol urobený, že bol urobený z cyprusu, z cédra a ďatľovej palmy. Preto, lebo céder je známy tým, že je to veľmi silný, vysoký strom, ktorého vetry nedokážu zlomiť a že tak, ako týči sa céder, ako sa týčil na libanonských vrchoch, tak sa aj Kristov kríž týči nad celým svetom.
A zasa z ďatľovej palmy robili rôzne liečivá, ktoré pomáhali ľuďom a tak ako aj Kristov kríž vyliečil mnohých chorých, ktorí to prijímajú. A nakoniec tam je aj cedrové drevo, preto lebo ceder má takú zvláštnu vlastnosť, že sa jeho vône, toho, čo z neho vychádza, sa boja, vyhýbajú sa tomu hady a iná haveť. Takže tak ako diabol sa vyhýba Kristovmu krížu. Tradícia hovorí o tom, že preto boli tieto 3 dreva spomínané, lebo kedysi dávno, keď Lót bol zachránený zo sodomskej krajiny a jeho dcery sa dopustili hriechu, tak Lót sľúbil, že bude sa kajať a 3 roky bude polievať 3 dreva, práve jedno drevo bolo tá ďatľová palma, jedno bolo ceder a ďalšie bol cyprus, no a že to bude polievať dovtedy, dokedy nezakvitnú. 3 roky takto nosil vodu k týmto suchým drevám, ktoré vedľa seba zasadil do suchej zeme a polieval ich a hovorí sa, že cestou raz ho stretol nejaký pocestný a hovoril mu, daj sa mi napiť z krčahu, z vody z krčahu. No a on odkryl veko krčahu a dal sa mu napiť, ten jedným dúškom všetko vypil. Pak sa niekoľkokrát sa to potom ešte zopakovalo a nakoniec on povedal Abrahámovi Lot, že vždy stretne nejakého pocestného, ktorý jedným dúškom vypije celý ten veľký krčach vody. A nevie, kto to je. On mu hovorí, vieš čo, urob vetvičku do kríža na toto hrdlo džbánu, prikryto vekom a uvidíš, čo bude ďalej. No a keď prišiel opäť tento pocestný, náhodný pocestný, on odkryl veko z hrdla džbánu a ten uvidel kríž, okamžite zmizol. Lebo to bol diabol a vtedy, keď to povedal Abrahámovi Lót po návrate, že čo sa stalo, on mu hovorí, vidíš, kríža sa bude bať démon. Takáto je ústna tradícia a tie dreva, ktoré potom zakvítli, sa zrástli do jedného stromu, ktorý sťali v čase, keď išli stavať, keď už stavali Šalamúnov chrám. Ale medzi tým, kým to drevo opracovali, chrám už bol postavený a tak z neho urobili takú pevnú, veľkú, doslova lavičku cez riečku, po ktorej potom chodili ľudia aj zvieratá, špinili ju svojimi nečistotami a nakoniec toto drevo vraj zobrali a z neho urobili kríž. Tak ako bola kedysi tá lavička pošpinená nečistotami zvierat a ľudí, tak Kristus zobral na seba nečistoty celého ľudského rodu a vykúpil ho. To sú dôvody, prečo my máme v úcte Svätý kríž. A ešte na záver toľko, prečo máme to tretie rameno šikme. Lebo niektorí nevedia, prečo máme šikme tretie rameno. To tretie rameno je preto šikme, lebo pri krste dostávame anjela ochráncu, ktorý je po našej pravici. O tom sa hovorí v knihe z roku 140, no nespomeniem si teraz na jej názov, je to jedno z najstarších diel Hermasov pastier. V Hermasovom pastieri sa hovorí o tom, že dostávame pri krste anjela ochráncu, ktorý po našej pravici a po našej ľavici je diabol pokušiteľ. A taktiež, že pri ukrižovaní Lotor po pravej strane sa kajal a po ľavej strane sa rúhal. Preto ako Jobové váhy je to spodné rameno hore vyzdvihnuté, že ten, ktorý sa kajal, je hore vyzdvihnutý do neba a ktorý sa rúhal, tak ide do pekla. A takisto aj ten anjel po pravici a zlý duch po ľavici, anjel nás ťahá hore a zlý duch dole. Preto sa aj my žehnáme z pravej strany na ľavú stranu. Sláva Isusu Christu.